Rozhodnutie je jediná vec, ktorá vás delí od vášho cieľa. Som Patricia Balko a v oblasti majetkového plánovania pôsobím takmer 20 rokov. Som líder, mentor a coach. Bezpečne vediem našich klientov a spolupracovníkov cestou k ich finančnej slobode. Za svoje pôsobenie som sa stretla s rôznymi životnými príbehmi. Jediný rozdiel medzi nechcenou a želanou situáciou je plán. Riešite otázky financovania svojich cieľov? Plánujete kúpiť alebo predať nehnuteľnosť? Rozmýšľajte nad príležitosťami. Dôverujte mi a rada vám s týmom pripravím riešenie. Uvažujete nad zmenou kariéry? Zaujímate sa oblasť financií alebo realít? Som tou správnou voľbou.